Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you. Sweet 25. 24. 24. Oh no. I told you. Almost. I actually told you. Are we for real? Yeah. 24? I was like, isn't she 23? And you're like, no. I was like, yeah, she's. Že keď mám narodeniny, tak dostanem takúto masážnu. Fúha. Otrocku. Tak to je extrém. Už ja milujem masáže nôh. Happy birthday to you. Happy birthday, Mila Sarah. Happy birthday to you. Love you. Moje zlá. Je nedeľa, ja mám narodeniny. Takže ideme teraz na obed do reštiky, kde robíme. Ale kvôli tomu, že to jedlo tam je tak dobre, že sa tam chcem ísť normálne najesť a dať si oyster a všetko, čo si proste normálne nedáš, aj keď tam robím. Toto je outfit. Kúpila som si toto tričko v brandy Melville. Ale je to veľmi také basic, lebo my oslavujeme až zajtra. Takže teraz je to také, že za 4 hodiny ideme do roboty, proste idem sa tam na chvíľu vyčúvať, dáme si drinky, najeme sa a pôjdem potom do roboty. A zajtra je reálna oslava, kde pôjdeme do Viníc, takže na to sa extrémne teším. Nemám si čo obliecť, dúfam, že mi babi dajú nejaké šaty, lebo ja tu žiadne šaty nemám. A mám pocit, že tie Vinice si tie šaty proste zaslúžia. Takže poďte s nami na obed ako zákazníci. Za mňa robíte piču, my už ideme a začne pršať. Bo on to je na pláži. To čo mám robiť teraz? Toto čo sú za narodeniny? Haló? Prišli sme sem. Máme tu takéto miesta. Bea nás tam obsluhuje. Nemôžem ukazovať asi ľudí, no ale hneď začalo pršať. Ale dali sme sem takýto dážnik, takže hádam už nebude. A je to tu krásne. Takže ako drink máme pineapple margaritu, to je moja najobľúbenejšia. Maťo má vermentino vínečko, je dobré? Je dobré, dosť. Hej? Ale to je čo, talianské? Ani neviem. Kyslé dosť. Talianské, no. Ale to mi vyhovuje. A hlavne oni tu nemávajú na stopkách veci. Hi, strangers. Hi! Hovor. Ideš robiť vlog? Hej. Takže máme dressed oysters, je tam egreš vinegar a hot sauce house-made. Preto to sme sem vlastne prišli, lebo oni tu tie oystre sami pestujú. Takže ideme si dať taste test. Predsa nemôžem užiť. Užiješ si ju. Je to fakt dobré, ja som ju inak mala, takže toto je tvoja first impression. Si nemala ešte, teda ty si už mala... Ja som ju mala, hej, mne to už, hej. Super. Ty sa ku všetkému dostaneš aj nie. Láska, oni sú už aj toto, môžeš to rovno šupnúť do seba. Hej? Nie sú. Čo? Takže toľko, ja som to videl. Dobre, či ti to chutí viac minionét? Ňam. Také sladučké, že? Ňam. Inak toto je Maťová obľúbená vec, toto nie je až tak moja. Moja ešte len príde. Trocha to chutí ako sople. Super. Maťo práve povedal, že keď má trest smrti, takže by si dal víno s oystrami ako jeho posledné jedlo. 30 oystrov. 30 oystrov z ukrajinskej reštiky. To by ma možno zabilo aj predtým, ako by ma posadili na... Nezabilo, môžeš podľa mňa si z tej oystrov. Asi aj. Bože, mohli sme od šéf kuchára dostať ešte clams a každý vlastné ceviče. Mňam! Počúvajte, tieto clams, to je tá najlepšia vec na svete. Tam je kokosové mlieko a sa mi zdá, že nejaká šalotka a nejaký apple, nie. Neviem čo.
sezam. Je to strašne dobré. Je to sezam. Mňam. Extrémne. A toto je ceviche so strebesom, s tým, že vlastne to máte takto naloženú rybu, čerstvú, s kokosovým mliekom a musíte si vydlabať ten kokos. Toto je naša najlepšia serverka. Takže toto máme rybičku bez chvostu, neviem prečo mi dali chvost. A tento šalát je môj najobľúbenejší šalát, tam sú fazule, uhorky, červená cibulka a jogurt. Možno Maťo chce zjesť oko z ryby, no Včera poď. sa o to vraj bili zákazníci, takže... No poď. Čo vraj sa o to bili ľudia. Kámo, to musí byť hnusné. Presne jak sopel. Má to charakteristickú chuť. Soplu? Pokiaľ by si mi to dal len tak do úst a nepovedal by si mi, že to je oko, tak by som sa asi netvoril takto. Ale nedokážem na to presne mysleť. Ale je tam trochu taká smotanový nádych, alebo Láska! A toto je náš dezert. Je to espressový taký puding s šláčkou a takými crispy vecami. Extrémne dobré. Dobre. Je to fakt dobré, je to lepšie ako tiramisa. Myslíš, že hej? Klamať, priatelia, ja už som to nachystala do roboty v robotnom úbore, ale tá posledná margarita na tom slnku, lebo už nepršalo, ale svietilo slnko. Bol to zabijak. Musím sa priznať. Extrémne dobre som sa najedla. Bolo sa 45 minútového šlofika na tomto gauči. Strašne sa mi nechce ísť do roboty, ale že extrémnym spôsobom sa mi nechce ísť do roboty, ale musím, no. Čo iné spravím. Zajtra mám voľno a som úplne vyčerpaná. Určite my sme si mysleli, že dneska bude party, teda ja som si to myslela, ale ja som taká unavená, fakt. Dneska fakt party nebude. Dneska sme si dala som donášku, mali sme chicken tenders, mali sme fries, mali sme burger, mali sme buffalo wings, mali sme mac and cheese a mayo, ketchup a nejaké ešte omačky. Tak sme sa napapali, dám si kombuču teraz. Hej, dáme si kombuču? Aha. Dobre. Ty kráva! Ale kto tu je? Pani Zlata je chorá, ale prišla s nami hangoutovať. Jej, to je krásne. Ideme spievať? Nie. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milá Sara, veľa šťastia, zdravia. Ja som v živote nikomu toľko nespievala, jak tebe. Je lepšie jak druhé, čo? Čo to je? Ale Red velvet cupcake. bol to jediný oný. Pekný koláčiček. To je zase lemon, prečo to vyšiel? No už sme sa nachystali, ukáž svoj outfit. To je môj outfit. Vieš čo? Strašne dobrá. Ja neviem, či mi to otázky Nie, hádam nie. A čakáme na taxík. Pol hodinu nám trvalo zdúmať taxík. A samozrejme to Sara vymyslela potom celé. Nakoniec sme zdúmali, jeden nám dával $10 na osobu, čo je cesta 10 minútová, to je extrémne veľa. Potom sme zdúmali 8, takže čakáme na taxík a ideme na Vinice. No naša limuzína už prišla. Ideme sa ožrať. A ideme vydúmať z lavičku, nie? Mohol by ti to dať, že mám narodeniny, by ti to mohol mať zadarmo. Máš šútačku si. Slováci do keľu. Na zdravie. Ja už nemáme dal. Vôbec nie je sladké. Čakám, že bude sladšie. Veľmi dobré. Fakt je lepšie ako $400? No, je minimálne porovnateľné a mne chutí Akože asi mne tie rzeči mi draží. No takéto viničky sú tu. Tu je takéto sedenie s kvietkami. No takéto krásne. Úžasné to tu je, fakt nádherné. A pozrite na mojich krásnych kamarátov.
Ani neviete, že je zo Slovenska sú. Úplne zapadajú do tohto prostredia, lebo na Slovensku nemáme vinice. Ja viem, však by to tak povedal. Povedz, je to tu lepšie na Slovensku alebo v Amerike? Modrá. Modrá, že? Top. Modrá je oveľa lepšia. Modrá a pezinok. Prievické vinohrady sú jedný z najlepších, sú síce veľmi podceňované, ale ja by som povedala, že teda vedeli by konkurovať aj svetovému trhu. Vedeli. Na zdravie. Na zdravie. A prievitu. Cheers. Tak toto tu vyzerá. A proste je to tu úžasné. Ja neviem, čo by viacej som si mala prijať na narodeniny. Kamošov, víno, dobré jedlo, dobrá večera, to je proste všetko, čo vy chcete. Prichádza ďalšia fľaša. Už sme mali, koľko sme mali fľaš? 19, 3. Je štvrtá fľaša, máme potom rezerv. Štvrtá fľaša práve prišla. Pozrite, ak tu oni krásne majú s kytičkami. No a ideme na večeru o 5:15 a potom ideme na party. Takže ja si myslím, že život je najlepší, aký on môže byť. Teraz ideme na večeru. Stiahli sme 4 fľaše. Podľa mňa v pohode. Akože sme takí, že naťahaní. Ale takže v dobrom. Že nikto nie je moc opitý. Uberom na večeru. Troška mi kazíš tento vlog, sorry, ale... Takže ešte raz ideme Uberom na večeru. To vyzerá tá reštika, opäť krásna. A ideme sa vycikať a potom vám dajú stôl. Synky na veckách. Takže takýto stolíček máme vonku. My sme trápni všade, kam prídeme. Chalani majú pivečko, máme margaritky a život je hneď krajší. Na predjedlo máme burátu a grilled octopus so zemiačkami. Mňam, mňam, mňam. Squid ink, krevety a ostroviny. A Maťo má tagliatelle. Nie je tagliatelle. A Dominik má to isté. Čo to máš? Nemám tagliatelle. A čo máš? Ako keby bolonské nejaké... Ja neviem, ak sa volajú tieto. Liga nie. A Adam má s pestom a s burátou. A Bea má ňoky. Úžasne to vyzerá. No nič, first taste test. My som si dal červené víno z toho, to mám povedzie. Ale to je strojne vonia. Ja to vieš, to Taliansky sú bazálkové, takže tá bazálka vyvoňava ako kokos. Tak to je úžasné. To je úžasné. Ten drosos na to, koľko To je inak. tak Toto Taliani nenávidia, toto Taliani. A nás Čo? bereš to, že to Nepoužívajú je lyžičku. drahá oblasť, že Fakt, proste je to že všetko to máš drahé. pravdu. Myslel som si, že majú, ale nie. Minule som videl sa z toho celkom smejú. Kámoš, Počkaj, poď. 3 kg stojí normálne noc. A čudujem, že tí Rusi chceli zaplatiť za to, čo tam boli. Oni aj viacej, oni majú veľký apartmán, najväčší. Má tu 8. Dobre, že? Dobre. Kamoši, mohla som zavolať zlý taxík a prišiel iba taxík pre 4 a nie pre 6. Teraz takto sedíme a hľadáme možnosť, ako nás niekto zavezie domov. Keby stopnem nejaké auto, Nie. Poďme pešo. Ide ti to? Ale máte Nejde, 50 že? minút pešo. Za 50, však aspoň vytriezveme. Nechcem fakt, že preháňať, ale mňa tak bolo brucho, keď sme išli domov, ja som vedela iba sedieť, nič. Teraz vypila som celú kombuču, 15 minút, takto som. Môžem ísť ďalej pokračovať v partujovaní. Ja si vás nerobím srandu, ale tá kombuča je pre mňa že game changer. Fakt, že to pomáha a treba to byť pravidelne. A mňam, milujem to, chutí mi to, ale aj mi to naozaj pomáha, že fyzicky. Máme deň po, sme na bagloch, boli sme dať oprať a ja som zabudla na jedno vrecko, kde som mala pradlo, sme dali prať 2 práčky a musela som dať prať 3. práčku s jedným tričkom a 4 ponožkami, lebo som na ne zabudla a potrebujem ich.
A teraz sme sa prišli konečne vyčilovať na pláž, lebo strašne dlho trvá to pranie. Proste to trvá 2 hodiny a opäť to pokazí deň, ale napraví ti ho tento výhľad, čo tu mám. Takýto krásny výhľad. Maťo s Dovinou sa kúpkajú. A tuto pani má čiliček. Mexický dip s čipsami. Už je na uteraku. Tak čilujeme si, chytíme si troška bronz. A potom musíme ísť nachystať grilovačku. Takže urobím nejaký šalát, budeme robiť steak, možno nejaký dip. A kúpila som s'mores, takže si urobíme s'mores, to ešte nikdy nemala. A extrémne sa na to teším. Lomča, zakývaj. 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 To je život. To čo, oni vystavujú, oni tam sú mobilom. Vy si myslíte, že toto je normálne? Že sa mne toto v kuse deje? Som úplne unavená. Pijem kávu, je už nejakých 6-7 hodín. A idem urobiť šalát na tú grilovačku, ale nechce sa mi. Chlapci z Prievidze už robia oheň. A Michal z Mexika. Oh my god, you're in your social media. Hey, 12 to 3 and 5 to 9 is the... Takže teraz robím s'mores, ale urobím to ako pie, takže som tam dala marshmallow, čokoládu. A keď sa to rozpustí celé, tak do toho budeme dipovať tie krekry. Pozrite sa, ja som robil takto s'mores pie a tu tajeme s tými krekrami. Počkajte. She's a YouTuber. Oh no. You know? Everybody knows. Everybody knows. What the hell? No. A už sme na konci videa. Ja vám ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca. Ja vám poviem pravdu. Aktuálne je 12 hodín. Striham to video, aby vám to vyšlo v nedeľu ako narodeninový špeciál. Takže dúfam, že ste si ho užili a ďakujem za krásne priania, za všetky prekvapenia. Ďakujem môjmu frajerovi, ktorý sa mi snažil urobiť 1 000 000 prekvapení a ten najkrajší deň ako vždy. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte a nezabudni dať like, odber a subscribe.